ja vás pozdravujem za seba, vážení prítomní. Keby ste ma zle počuli, pridám, povedzte. Po rokoch sa stretávame v miestnosti, ako už Vierka povedala, kde sa roku 1995 uskutočnil prvý veľký vianočný klub. Nie, že by sa vianočné stretnutia neuskutočňovali i predtým, ale tu bol začiatok veľkých vianočných stretnutí. Možno sú medzi nami pamätníci práve tohto vianočného klubu. Náš Juraj bol vtedy v obleku a veľmi mu sekol, aj keď z toho bol nešťastný. Ako vieme, svoje svetre miloval rovnako ako svoju nezávislosť. Aj keď potom neskôr už oblek odložil, chvíľa stretnutí abstinentského klubu tým nijako neutrpela. Vždy to bol náš najbližší človek z prítomných. Stretnutia vždy bývali a isto sú plné dojatia a nádherných pocitov pre spriaznené duše. Takto je, že významnosť chvíľ, kedy sa otvárajú srdcia, oceňujeme až neskôr, keď chvíľa pominie. Až keď zistíme, že tá chvíľa sa v rovnakej podobe už nevráti. Že už ani nestretneme tých, ktorých by sme objali tak radi. Nie preto, že by neprišli, že majú práve iné starosti, ale preto, že už dávno chodia po náš pozemských magistráloch. A tak sa hodnota výnimočných okamihov plynutím a pominuteľnosťou mení na vzácne perly, kedy ich cenu určuje len čas. Odtlačky okamihov nám ale natrvalo zostávajú v dušiach. Každý z nás si nosí tú svoju šnúrku najvzácnejších perál, ktoré v chvíľach samoty preberáme ako vátričky, hľadajúc oporný bod pre svoje pozemské bytie. Užíme si preto dnešnú chvíľu spoločného stretnutia, ktoré sa čo nevidieť stane jedinečným a neopakovateľným. Už takáto chvíľa nebude, už bude len iná. Tak ako rieka odplaví prúd, do ktorého sme kedysi vstúpili, a ako vieme, druhýkrát to nie je možné. Tak ako stopu v piesku reálne prikrie piesok, v našich srdciach stopa postane. Ako povedal básnik, pozemská púť, ako bola táto, druhá nebude. Príležitosť stretnúť kamarátov, druhá nebude. Čo môžem chytiť? Túto chvíľu. V tejto chvíli je chvíľa na to. Druhá už nebude. Každý, ako tu sedíme, si nesie na pleciach svoj batôštek tohoročných udalostí v svojom živote. Niekto si doň naložil až cez príliš, inému bolo naložené. Niekedy si ho nesieme zľahka, inokedy sa ohýbame nad jeho ťažou. Niekto má pri sebe priateľské či blízke plecia, ktoré pomôžu odbremeniť. Iný nesie svoju záťaž celkom sám. Niekto sa chbári a stále ťažká, iný sa napriek záťaži usmieva. Je dôležité, aby sme vedeli ten pomyselný batôštek niesť dôstojne, i keď je to niekedy preťažké. Ale tiež, aby sme si všímali tých druhých, kamarátov a našich najbližších, či ich plecia niečo nekvári a či nepotrebujú našu pomoc. Táto doba sa vyznačuje pomerne veľkou duševnou slepotou, nízkou dávkou empatie voči druhým. Zvykneme sa na to sťažovať,
a kto číta rôzne blogy na sieti, vie, že sú plné takéhoto ťažkania sa. Možno, keby sme začali každý u seba, ale naozaj nie iba krásnymi vyhláseniami, bude náš svet hneď o stupienok krajší. Ako povedal Sir Nicholas Winston, ľudia chcú stále viac. Musíme sa ale vrátiť k zásadným veciam, ako sú láska, dobrota, slušnosť, poctivosť a pomocná ruka susedovi. Vtedy v tom roku 1995 pán riaditeľ dr. Martinové na tomto mieste prvýkrát spomenul svoju mamu, ktorá pri ich vianočnom stole u nich doma hovorievala: nech nás pri tomto stole stále pribúda. A dodal, nech aj tu pri tomto stole pribúda tých, ktorí našli seba a svoje nové miesto v živote. Ako viete, náš klub sa rôznymi okolnostiami oddelil od ústavu, hoci roky i tak fungoval ako samostatný právny subjekt. Teraz sa oddelil, čo ako predpokladám, mnohí pociťujeme ako akúsi nečakanú ranu a nepochybujem o tom, že tiež zanechala jazvy, ktoré sa akosi nie a nie zaceli. Aj keď nie som členom tohto klubu, som priaznivkyňou a podporovateľkou od jeho samého začiatku a vnímam, ako táto už takmer ročná skúsenosť členov klubu trápi. Nechcem na tomto mieste rozoberať genézu a vlastne jej sama nerozumiem. Chcem podať vedeniu ústavu symbolický ruku. Nik ma túto síce nepoveril, ale vzhľadom na svoje vyše 30-ročné pôsobenie v liečebnom ústave ako terapeut závislosti si toto gesto dovolujem vyjadriť. Nie je to prázdne gesto a prosím, aby to tak ani nebolo chápané. Ako nezávislý pozorovateľ by som veľmi rada uvítala, keby si vedenie ústavu a vedenie tohto klubu znova sadlo za stôl a spolu dokázali nájsť taký kompromis, ktorý by bol ku prospechu predovšetkým, a to podčiarkujem, bývalým pacientom, či končili liečbu včera alebo pred 20 rokmi. Verím pevne, že pri dobrej vôli si oba subjekty môžu byť nápomocní. Verím, že takto by tí, ktorí odchádzajú z liečebného ústavu na Prednej hore, teraz vedeli, že približne v strede mesiaca je doliečovanie, terciálna prevencia v ich materskom ústave, ale tiež, že tu hľa za rohom je tiež materinský klub, ktorý chce byť svoj, ale nechce byť od matky. Viem, že bývalí pacienti liečebného ústavu majú k miestu svojho znovuzrodenia vrelý vzťah a radi sa tam vracajú. Doprajme im to. A tiež im doprajme, aby nemali z tohto diania zmätok duši. Preto ma mrzí, že žiaľ Boh, myslela som, že bude mať ku komu to hovoriť. Albert Camus povedal: nekráčaj predo mnou, možno za tebou nepôjde. Nekráčaj za mnou, možno ťa nedokážem viesť. Kráčaj vedľa mňa a buď môj priateľ. Vianoce sú časom zmierení a dobrých úmyslov. To, či ich premeníme na čiru, záleží od každého z nás. Ďakujem aj za seba v tomto neľahkom roku vedeniu klubu, ako poctivo sa usilovali k tejto zložitej situácii pristupovať a to, že naše kluby, že tento klub, hovorím náš, no, určite tak veríte, že keby som povedala váš, tak by som sa cítila ako cudzinec. Že skrátka tento klub žije a prajem mu, aby žil ešte živšie. Želám všetkým tu vám prítomným krásne Vianoce, úspešný rok 2013, prežitý v zdraví a radosti.
Nech sa darí vám i vašim rodinám. Želám vám všetko dobré. Ďakujem.